Ahojte, vítame vás vo vlogu ďalšom, ktorý už dávno nebol. No a ako inak, ako ideme začať víkendík behom, idem si dať so segrou taký pomalý výklusík, koľko? Zo 10? Uvidíme, ako sa nám bude behať. No tak sa poďte s nami pozrieť na náš krásny víkend plný. Ideme pretekať, možno Tomáš pôjde do wellnessu, nejaký koncert tam bude, nechajte sa prekvapiť a čo? A nedeľu asi už iba chill. Takže tak, čaute, poďte si s nami zabežkať. Ešte som chcela povedať, že tento víkend sa bude na iPhone točiť, lebo kameru máme v reklamácii. Takže tak. Nakoniec sme sa celkom do toho dostali. Dostali sme rytmus, aj dých sa nám ukludnil. Takže ideme ďalej. Asi nás viac ideme po hrázi. Odbehnuté, daj na to. Tak chceli sme ísť 10, potom sme nevládali, že ideme iba 5 a nakoniec sme dali 10 a ty aj 11, neviem ako mne to dneska počítali tie hodiny. Ideme sa ešte vystrečovať a domov oddychovať. A zajtra atlé ráno, oh yeah. Ahojte, vítame vás v sobotnom doobedí. Bola som nafotiť atlé. A teraz už fičím na divu, ideme pretekať, volá sa to, že Gavúrky, 5 a 10 kilometrov, ja idem hobbybeh 5 a Tomáš ide 10, takže fičím za nimi, malý má už odbehnuté 150 metrov, že vraj bol medzi prvými, tak sa teším, ideme si to užiť, von je zima, minulý rok si presne pamätám, že keď sme boli na Gavúrkach, nepretekali sme, ale boli sme pozrieť, tak bolo 30 stupňov, skapínali sme a teraz je taká zima, že fuj. Poďte teda s nami na pretek Gavúrky, 11. ročník. Už som tu, utekám, lebo za 20 minút sa štartuje. Ešte sa musím rozcvičiť, ísť na záchod, si po číslo. Takže tak, ale stihla som to. Pecka. Čau, hej. Čau. Čaute. Na iPhone, lebo máme v reklamačke, vieš? Vieš všetko, kde mám muža? Tu bol som vystrela, ale daj nešiel. Dobre, idem. Čaute. Čaute. Čau. Máte všetko? Ja vám kde? Stihla som to. Yes. Ja musím ísť ešte na toaletu. A ja inak, poď, ideme teraz, lebo potom čiste pred bude masaker. Muži a ženy. Takže hlavne si skontrolujte, či máte dobre pripnuté, keďže aj dosť fúka, vaše štartovacie čísla, aby sme vás vedeli dobre identifikovať. No čau. Tuto sa mi sestra včera spontánne rozhodla, že ide tiež Gavúrky behať. Tak si dávame rozklusík. Aha, tu budú aj bubny. Dobre vám to ide. Stresy. Gavúrky. Je živé. Doprava pôjdeme. Zapni mi hodiny. Poď. Bežík, 5 kilometrov. Ideme spolu zatiaľ, když bomby. Druhý kilometr,
Idem pobiehať. Opa. Fuj, lesiku je najlepšie. Piri. Šima, ideš! Šima! Šima! Yes! Šima! Perfektne. Poď. Mirko! 34! Prvý cieľ najlepší na hlavnej trati 10 kilometrov. Wow! A čas? Počkáme si na čas. Zatiaľ, tuto máme pán Hraško Miroslav v kategórii mužov do 40 rokov. S časom 34, 48,6. Lasi, ideš! Poď! Čo sa stalo? Prvá bránica. Koľká som? No, prvá. Tretia? Yes. Zamení, more! Majči, už si tam! Mami! Krásne medaily, ty. No, brutál. Gávorky, klobúk dole. Krásička. Spokojní ste chlapci so sebou? Teba pichalo v boku a teba koleno. Hej. Ja som sa šnúrka rozjazdala prvýkrát na pretekov. Vytáraj. Všetko sa pokazilo, sa mohlo. A nevadí. Ale dobre. Ale dobre počasie. Bolo aj Hej, slnečko, hej, nebolo hej. teplo. To bolo Hej. hlavné. Ale krásne, mne sa páčilo, keď sme aj vyšli na tú asfaltku a tá repka olejná, vieš, to bolo A nádherné. ten dubový háj. ako je super. Že? A ja sa najviac páči, moja žena bola tretia. Oslavujeme. Krásne. Ďakujem, Majči. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako moja? Výborne. Čo A vy ide? ako už ste dobehli? No, ja som tretia. Ja som na bedni. Hobby behu. Ide vám to? Hej. Dobre, easy peasy. No tak máme odbehané, prezlečení sme a ideme na guľáš. Tebe sa ako teda behalo, aké máš pocity? Fú, ty kopce, masakér. Takže v čom sa musíš zlepšiť? Kde musíš trénovať? Dole do kopca. Dole z kopca. Dole z kopca. Dole do kopca. Takže pustiačik, pôjdeš dakedy s nami? No a mamča inak tiež dobre. dala pekne. Štvrtá. Nakoniec. Nevadí, veď ale zo 66 som bola štvrtá, nie? Áno. Ale musím ešte potrénovať. Hej. To znamená, že musím potrénovať. Áno. Ja som bol 22. zo 62. Hej. Prvá tretina, je to fajn. Idete, babi, už? Dobre. Hej, fajný. Ja, my ideme si dať gulášik. Žiada Miško. 100 metrov, áno, môžete sa pozrieť na hlavy. Tuto chlapec si vypýtal rozhovor do vlogu. No ako sa ti behalo? Prvý pretek tvoj? Prvý môj pretek, akože bolo to ťažké a som rád za takéto akcie. Má to Hej, nakoplo ma to. nakoplo, že? A mal si tu aj Ďakujem. učiteľkyni. Áno, ďakujem Alplay za nakopnutie a
ideme ďalej. Ideme ďalej. Učiteľkyňa podporovala. Psíček tiež. Česo! Dobre, čaute, idete. Začalo pršať, čaute. Tak už ideme domkov. Napapkaní sme, boli sme na vyhlásení. A ideme postelinku, áno. Ideme postelinku. Tak a nakoniec štvrtá teda. Akože aj ma to mrzí, ale však netrenujem toľko. Treba viacej trénovať a... Áno, si bol so Starkým a idem trénovať, ale tak zo 66, akože štvrtá byť tak slušný výkon. Je to fajn. Dobre, ideme a už dneska asi iba oddychovať, nie? Dneska veget, Tomáš nejde ani do voľnej síky nakoniec. Dáme si doma chill sprchu. Už sme v aute. Jo, a akurát sa bavíme o tom, že nie sme ani nasratí zo seba, že zle, ale ja vravím, že nie som ani úplne spokojný, že je to také medzi, že je tam čo zlepšovať. Ja som bol 22, ako som vravel zo 60, prvej teda nie som, že je fajn, ale proste ambícia je byť v tej prvej desiatke darmo, takže ideme makať. Ideme si plniť sny. Áno, a ja raz budem na bedni. Už som sa tešila dneska, že tam budem, ale... Že tomu niečo chýba a mne Ešte chýba ešte tiež. Minulý rok s týmto časom by som bol taký 11, ale vidím, že sa dobre beháte ľudia, akože 22 som bol teraz. No, Takže veľa bežcov je aj dobrých. Dobrá aj konkurencia riadna, no. makať všetci, takže ideme makať ešte viac. A ja musím povedať, že tie tréningy vo fitku mi strašne veľa robia, lebo do kopca je akože úplne super, že hej dých, ale nohy mám silné mega. Takže proste bez toho silového tréningu ten beh určite akože ani neskúšajte, neviem, proste to musí byť prepojené. Posilka je základ. Posilka, silový tréning je základ na všetko, kolena, šlachy, všetko proste a je to celé prepojené. Pozrite si Mirka Hraška, je najlepší tu v okolí a proste v tej posilke drtí tiež. No, musí. Mirko, dneska traťový rekord, pozdravujeme ťa. Áno. O minútu či o koľko? O minútu. 34 niečo. 34, 20 či 30, neviem. Extrém. Brutál. Bola som tam, keď bol No, Mirko si frajer. cieli. Takže pecka. Aj Simona super, mamina, radi boli riadne, že prišli, takže máme pekné sobotné do obedie strávené. A organizácia masaker, ako Gaurky, klobúk dole, medaila. Medaila Krásna. nádherná. Nemáš ju na sebe? Mám. Za to, že štartovné stálo proste 20 €, tak ako takúto medailu dať, čo dávajú možno Košice, Bratislava a také Krásne. 50 € behy, tak akože klobúk dole. Nádherná. A celkovo zázemie, stánky, guláš, proste akože veľmi dobrý beh. Gaurky, Topka, budúci rok ideme zase. no jasné, a už navždy. A už navždy. Čaute. A o 2 týždne, No. 2 týždne bude v Gaurky Ride, bude cyklo pretek. Hej, Aby som chceli spozrieť. môžeme ísť. Tak budeš, toto bude mať čas, tak príjem pozrieť. Čo o 2 týždne Gavorky Ride, nájdete sa na internete, my to musíme vedieť ešte pozrieť. Super, dobrá niva. Dobre, ideme oddychovať domov, ideme si ešte po druhé dieťa, toto už spí vzadu. Prečo som tu? Neviem, prečo si tu podalová. Dobre, tak, oddych, chill, Čaute. sobota. Čaute. Jaj, oddychli sme si. Postrihala som vlogík. Už tu mám aj sestru. Hej, postrihala som vlogík. Ideme na koncert Čekovského, lebo ide mať na Sliači otvorenie, leta tam je. Tak ide tam mať koncert. Ide Lasicu spieva, takže sa tešíme. Čau. Ešte počkáme Kiku, hej? No tak neviem, či pôjdeme na taký koncert. Či kokos. Na Sliači riadne prší. Neprší. Ideme si niečo urobiť. Ja, ideme asi domov. Káčik! Dobré ránko, máme tu nedelu, idem do fitka s Kikou, nožky sú v pohode po včerajšku, po preteku, takže tak. No a včera som strihala vlog
už z preteku a strašne sa smejem, ako som sa nabotkala, že 3. miesto a nakoniec nič. Tento týždeň sme boli iba raz vo fitku, lebo prišli nám dni, takže trebovalo si telo trošku oddychnúť. Ja už nehrotím, lebo nevyplatilo sa mi to, takže ja počúvam to telo, čo potrebuje. Ideme teraz zase makať vo fitku, makať v behu. Už som plná sily zase. Tak, aha, už som pred fitkom. A potom budeme robiť asi s oblečením aj so sestrou, lebo fú. Toľko máme toho, že odchod. A cvičíme teda podľa tohto plániku Train Heroic. Hej, no a tuto si to, čo si tam naťukáme? No teraz máme, že ako sme spali, tým, že ja som šla spať asi o 5:30, stávala som o 6:00, tak to nebolo nič moc, ale tak dáme si, že lebo môže byť aj horšie. Áno. Dobre. Si to naťukáme. Náladička celkom dobrá. Energia. To uvidíme. Dáme si 3. Stres, nemáme stres. Svalovka. Nemáme. Takže tu si to tak naťukáme. No a ideme na to. Máme rozcvičku. Máme rozcvičku, dneska hip thrusty, čo ešte také tam je? Hneď ti poviem. Leg press. Jo, ja toto. No nič, ideme na to, hej, ideme na to, poďme makať. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He's tryna cuff me like a nigga in a Rico. Moving through this shit like GTA with a cheat code. He claimed that he love me, but be fucking all the freak hoes. I just wanna dance all night. Can't nobody do it just like I. Čo? Boy, you got Čo ideš dneska? Come on, baby, let's kiss. Zónu 2, ideš na pasík, hej? Chcela som povedať, že teraz idem z fitka a som tak premýšľala, že vlastne za každým, keď tam idem, tak vychádzam tak trochu z tej komfortnej zóny a posúvam ma to ďalej riadne, lebo mohla som v nedeľu ráno sedieť na gaučíku, ale vstala som a išla makať a dneska to nebol že vôbec ľahký tréning. Som taká hrdá na seba, že makám a že pracujem či na svojej psychike alebo aj na fyzične, takže tak a brutálne mi to aj sebavedomie dodáva a mentálne ako tiež pecka, zosilnievam. Sa teším, ideme robiť s vecami v salóne, lebo tam máme milión rádov, tak už som tu a idem so sestrou a ideme makať. Dál.